Za ťažké časy uroboardo boy. Museli tu byť, aby si vedel čeliť problémom. So what you want to? Hey, I feel like busting loose with my crew, like Yahoo, over busted loose. Ratata, ratata, ako grupy, čo ti ratata, STD zadara. Think about it, what if bling never happened and the true artists were getting rich from rap? Čaves, vítam ťa pri novom dieli Reptegu, ktorý bude zase tak trošku iný, lebo mám tento krásny mikrofón, lebo som zabudlivé hovno a zabudol som si doma klopák. Ale to vôbec nevadí, aspoň sa celý čas budeš dívať na toto krásne logo a budeš ho mať pred cichtom a ja ti zatiaľ porozprávam, čo nové sa udialo za posledný mesiac. Keď sleduješ americkú scénu, tak asi vieš, že americkí reperi sa moc s Donaldom Trumpom nekamarátia. Jediný, kto sa s ním bola kedy kamarátil, bol Mac Miller. Ten tiež však toto kamarátstvo ku koncu jeho kariéry prehodnotil. Dokonca jeden z týchto reperov spolu už aj s nebohým Nipsey Hustlom mal vec Fuck Donald Trump. Tento nemenovaný reper túto nemenovanú vec, ktorú som už povedal, dával v podstate vždycky na stage a súčasťou tohto tracku bolo, aby aj jeden z fanúšikov zadelil slova Fuck Donald Trump priamo do davu, nazvime to. Raz ale natrafil na takého človeka, ktorý si povedal, že on to nepovie, tak on ho vyhostil z koncertu a s tým, s čím odišiel z podia, zrovna aplauz nebol. Yeah, fuck Donald Trump. Yeah, fuck Donald Trump. Yeah, fuck Donald Trump. Yeah, nigga, fuck Donald Trump. A keď stále, keď sa iba o rape, ale je to aj taký jeden životný štýl, ktorý je hip-hop, vieš. Rap is what you do, hip-hop is what you live. A k tomuto patrí dokonca aj graffiti. A keď sa povie graffiti a povie sa k tomu film, tak sa povie Show Must Go On. A momentálne môžeš čakať na Show Must Go On 5. Jeden z tých starších MCs, ktorý stále funguje, je jednoznačne Snoop Dogg. To potvrdzuje aj fakt, že nedávno oslávil svoje 48. narodeniny a my mu s celým Reptegom veľmi pekne gratuloželáme. Ako darček svojim fans dal klip na vec Take Me Down z albumu, ktorý sa volá Fang Me. Keď sa spoja dve legendárne mená, tak sa to volá Step Brothers. Vieš, ktoré dve legendárne mená myslím? Alchemistu a Evidensa. Majú zase ďalšiu novú vec a my sme si ju fakt veľmi radi vypočúvali a kývali sme hlavou do rytmu tejto krásnej veci. I realized I would die. I sat up in my bed all night and cried. And when I woke the next day, seen the pain it all faded. Pred pár týždňami alebo mesiacmi, neviem ti to povedať s určitosťou, mali tip na umelca, ktorý bol Blabbermouth. Je to v podstate MC, ktorý naozaj nakladá neskutočne rýchlo a môže z jeho veci cítiť aj taký reggae podtón. Tento človečík vydal von nový album a momentálne zároveň aj z neho druhý nový klip. Takže môže si ho pozrieť. Keď som v minulom dieli spomínal, že legendy sú opäť v hre a Guru má novú vec priamo zo záhrobia s DJom Premierom a že sa jedná o single, ale mohla by to byť lastovička nového albumu, tak som mal ako vždy pravdu. Naozaj títo chalani chystajú nejaký nový album, teda DJ Premier chystá nový album, lebo Guru už toho moc nechystá, vydávame panáky na zem. A čo ti poviem, prišlo to, bude to a toto čakanie si môžeme urýchliť druhým singlom. Word to God, if Big and Pac was still here, some of these weirdos wouldn't act so cavalier. We all know that the game has changed, it's crazy out here. Z americkej scény sa krásnym, plynulým slovom presunieme na tú slovenskú a českú a povieme si, že nový klip má vonku jednoznačne Matty z jeho posledného albumu, ktorý mal aj Skinny Ruffom, 20 000 mil pod morom. Veľmi veľa ľudí podľa mňa čakalo na tento klip, lebo už dlhšie sa spomínalo, že bude. Teda aspoň ja som to zachytil na Instagrame, neviem, či sa to úplne spomínalo. Ale je to na vec s Boy Wonderom a spomaliť mal Peter Konček. Však texty nemusia mať význam, výzva, trístam. Však texty nemusia mať význam.
Mám tu čest spomenúť najlepšieho lyrika podľa mňa celej československej rapovej scény, ktorý tu už pôsobí toľko rokov, že ja som sa vtedy narodil a on mal vtedy Planetu opíc. Volá kedy bol Chaos, potom bol Pragonion, volá kedy bol Def a teraz je Kato. A s Pragonionom chystajú nový album a je tu single, ktorý sa volá že Kreten, kde si sadol prekne pred webku alebo pred nejakú inú kameru a ukazoval si tam také obrázky a bolo to úplne zase lyricky niekde inde, ako je celá táto scéna. To, že to hodíš za hlavu, neznamená, že to máš za sebou. Spíš to často spadne na hlavu. Teraz sme hovorili o MC-im, ktorý je tak trošku staršej generácie. Mali by sme si niečo povedať o slovenskom MC-im, ktorý je tak trošku z novšej generácie. Takže Phobia Kid nemá skončenú kariéru, Pet ho úplne neroztrhal, my sme fandili Phobiovi, a vydáva von ďalšiu novú vec. Idem ako boss, celý deň, celú noc. Každý, kto ma nemá rád, sa cíti na kokot. Peniaze sa musia točiť ako hula hop. Keď som začal novou školou, budem pokračovať novou školou a track mesiaca má na svedomí nová škola, a to konkrétne Gleb a Samej. A je to celkom silný, naozaj silný náklad, a preto to je track mesiaca, však si daj. Za ťažké časy urobor do boj, museli tu byť, aby si vedel čeliť problémom. Hey yo, za ťažké časy urobor do boj, Ja ako tak trošičku bývalý freestyler a človek, ktorý to vždycky sledoval a na nejakom tom stage aj stál a freestyloval, mám k tejto rapovej disciplíne veľmi blízky vzťah, čo ste mohli vidieť aj pri rozhovere s Biom. Ten si viete pozrieť tu na v tejto doštičke, ktorá by sa vám tu mala zobraziť, keď tam nebude žiaden technický problém. Keď tam nebude, tak bol technický problém. No a vrátim sa k tomu freestylu. Jeden z takých najznámejších freestylerov, ktorý si fakt upútal veľkú vlnu ľudí a pozorovateľov na seba sami freestylami, bol Harry Mack. A tento človek zase vydáva nové videá, kde freestyluje na verejnosti pred nie až tak veľkým publikom, ale celé publikom si ho ide. Step into the Mac, I guarantee y'all will be hurt. One time, I'm rocking for the girls and boys. If you feeling me at Griffith, please make some noise. That's what I'm talking. A týmto by som vás chcel vyzvať k tomu, aby ste si pustili staršiu epizódu Rap Tagu, lebo novšia už práve skončila. Majte sa krásne. Čaute.